Krásny večer. Dnes by som vám rada predstavila túto našu najúčinnejšiu sadu Repair sada Timewise Repair, ktorú máme teraz v takéto nádhernej krabičke vianočnej a rada by som vám povedala o každom produkte nejakých pár zaujímavostí. Celkovo vlastne tá kolekcia je po 40, takže je to naša naozaj najúčinnejšia sada a obsahuje vlastne 5 produktov. Poďme si ich teraz spolu predstaviť. Samozrejme, základom každej starostlivosti, bez ohľadu na to, koľko máte rokov, je vždy čistenie. Špecifikum tohto čistenia Repair je, že neobsahuje žiadny peeling, je to vlastne taká tuhá pasta, ktorej vám stačí úplne malinké množstvo, to si vlastne rozmiešate s vodou, krásne vám to napení, krásne vám to zväčší objem a s tým si vlastne vyčistíte tvár, aj vás to odlíči, aj vám to vlastne dá dole odumreté bunky, osvieži vám tú pleť a pripraví tú pleť na to, aby bola schopná prijať čo najviac účinných látok z ostatných produktov, to znamená masky, séra, krémy, tonikum a tak ďalej. Toto je veľmi dôležité a musím povedať, že veľa žien práve tento krok preskakuje a napríklad keď si večer čistia pleť, tak ho preskakujú ráno, pretože majú pocit, že ráno tú pleť nemali znečistenú, ale práve aj ráno naša pleť sa regeneruje, alebo teda celé naše telo sa regeneruje a aj naša pleť sa regeneruje a zbavuje sa látok, ktoré už nepotrebuje. Takže aj keď to na tej pleti nevidíte, tak samozrejme tá pleť vylúči. Naša pleť je živý orgán, ktorá neustále vlastne pracuje, obnovuje sa a prebiehajú tam nejaké procesy, takže je veľmi dôležité ráno vyčistiť. Takisto, ak máte pleť zmiešanú, masnú, tak vtedy samozrejme máte prebytočný mas vlastne po noci. A zase naopak, keď máte tú pleť suchú, tak ona v noci strátila hydratáciu, strátila veľmi veľa vody, čiže je taká napnutá, už išla do mínusu ako keby s tou hydratáciou a práve vy s tým čistením ako keby obnovíte tú kožnú bariéru, hej? Že jej naštartujete, pripravíte tú pleť, aby mohla príjmať ďalšie látky. Takže toto čistenie, inak je to čistenie, ktoré najdlhšie zo všetkých našich čistení vydrží, pretože je to naozaj veľmi tuhá pasta, veľmi koncentrovaná, takže vám stačí naozaj malinký hráštek, ktorý vlastne zmiešate s vodou, napení, zväčší objem, vyčistíte si pleť normálne rukami, umiete a máte hotovo. Zase, čo mám tak akože u klientiek vypozorované, veľmi je obľúbená, ak majú ženy rosaceu, že ich naozaj svrbí, majú tú pleť napnutú, že naozaj potrebujú úľavu. Práve toto čistenie je pre nich veľmi vhodné. Tak ak máte kamarátku alebo niekoho v rodine, kto práve trpí z rosaceou, tak kľudne mi napíšte, ja vám dám pre ňu vzorku takéhoto čistenia, aby si naozaj vyskúšala, že čo to všetko dokáže a že naozaj toto pleť vie proste dopriať takú úľavu a že to naozaj pomáha dobre na tú rosaceu. Inak celá sada obsahuje veľmi takú kľúčovú zložku plamatku zelenú, ktorá je veľmi blahodárna práve na hlboké vrásky a celkovo na vrásky. Takisto obsahuje pupočník azijský, ktorý vlastne pôsobí ako keby, že je to rastlinná kmeňová bunka, ktorá naočkuje ako keby, že naše bunky, ktoré sú nejakým spôsobom poškodené, berme to tak, že sa tam tvorí vráska a tie bunky naše sa potom chcú podobať tým zdravým, šťavnatým rastlinným bunkám. Takže toto je vlastne taký celý ako keby, že princíp fungovania tejto sady a takisto obsahuje taký patent. My máme vlastne vlastné výskumné ústavy, máme vlastné patenty, máme už okolo 1600 patentov a práve v tejto celej kolekcii je patent, ktorý sa volá Volume Firm a je to vlastne patent, ktorý má za úlohu samozrejme jemné vrásky, vyhladzovať hlboké vrásky, reparovať už, hej, toto už je sada, ktorá len nemá za úlohu, nedokáže iba spomaliť starnutie pleti, ale už aj samozrejme spomaluje, ale už aj keď sú tam napáchané nejaké poškodenia, tak ich dokáže zjemniť, dokáže ich opraviť a takisto kontúry, ktoré nám padajú, vlastne tento trojuholník mladosti, tu na tieto kontúry, tak aby nám to krásne držalo, dvíhalo sa. Takže toto je čistenie, prvý krok z tejto sady.
Druhý krok, veľmi obľúbené sérum u našich klientiek je toto liftingové Repair sérum. Toto liftingové sérum obsahuje 27 účinných látok. Ja vás samozrejme nebudem nudiť, aby som vám vymenovávala všetky tie látky, ale ono je úžasné v tom, že suchú pleť dokáže hydratovať a dokáže jej vrátiť až 60% stratenej vlhkosti a naopak, alebo teraz zároveň aj my s masnou zmiešanou pleťou ho máme veľmi radi, lebo je veľmi ľahkú takú textúru má, zanecháva úplne taký sametový pocit na pleti a zmatní tú pleť. Takže preto je veľmi obľúbené pre, ako keby, že by som povedala, že pre všetky typy pleti. Veľmi ho dobre znášajú pleti, že na ňo niekto nereaguje, že by zčerveňal, alebo naozaj ten mix tých látok tak namixovaný, že je veľmi dobre znášaný na pleti a je teda veľmi obľúbené to sérum. 27 účinných látok, to dávate vlastne po čistení. No, potom samozrejme po sére dávame buď nočný krém alebo denný krém. Ja sa teraz spomenujem tomu nočnému krému. Aby som teda ešte povedala také, čo majú spoločné tie krémy, je špeciálne dávkovanie. Dávkovanie je špeciálne v tom, ja dúfam, že tu mám teraz takto dobré svetlo, že vlastne vy ten krém pumpičkujete, toto stláčate, tu máte také naznačenie niečo na prsty, to stláčate vlastne dole a keď vypumpujete vzduch, tak cez toto kolečko, cez tento otvor vám vyjde krém. To znamená, že nemusíte ísť do toho krému prstami, nezanášate tam zbytočne nejaké mikroorganizmy, nejaké nečistoty, ktoré by tam potom svojím životom vlastným žili a množili sa. Čiže je to hygienické. Ďalšia vec, napríklad tento nočný krém obsahuje taký špeciálne zapúzdrený retinol, ktorý sa dá použiť aj v kréme. A ten retinol nemá rád ani svetlo, ani vzduch, čiže je to aj hermeticky uzavreté, aby to proste nepoškodzovalo, neznehodnotilo ten krém. Takže vy len pumpičkujete, zoberiete si toľko, koľko potrebujete a dáte si na pleť. Zase je to nočný krém s retinolom. Inak ten retinol praskne, keď vychádza on je v takých špeciálnych kapsulkách, nanokapsulkách samozrejme a presne vám praskne, až keď si ho dávate na pleť, aby vlastne nezoxidoval, aby naozaj bol silný, účinný, tak ako ho potrebujeme. Samozrejme ďalší je denný krém, ktorý si dávate po sére. Tento denný krém obsahuje 30 faktor, takisto má to pumpičkovanie ako ten nočný a ten faktor je tam extrémne dôležitý. Nechcem už len povedať, že pre starnúcu pleť je dôležitý faktor pre každú jednu pleť. Práve, že aj pre 20-ročné kočky, ktoré už sa začínajú starať, by mali si zaradiť veľmi poctivo a každodenne do tej starostlivosti faktor, pretože je už dokázané niekoľkými štúdiami, že najväčšie poškodenia na pleti, je to až 80% nám robí práve vonkajšie prostredie, iba 20% je vlastne nejaká genetika, to, aký máme typ pleti a že čo nemôžeme ovplyvniť, ale 80% je presne to, čo ovplyvniť môžeme, že sa môžeme chrániť tú pleť, hydratovať ju a tak ďalej, takže to SPF-ko má naozaj kľúčovú úlohu dneska v kozmetike a pozor, není to len SPF iba na to, aby ste ho používali iba v dňoch, kedy je slniečko alebo kedy je leto, celoročne 365 dní v roku, dokonca aj keď ste doma, aj keď nejdete von, je veľmi dôležité to SPF-ko použiť. Aj proste, keď je taký usmoklený, šedivý február, aj keď sneží, je to úplne jedno, používajte SPF-ko, naozaj je to jedna z veľmi dôležitých vecí. Ak to ešte nerobíte, tak to určite zaraďte. Takže to je denný krém. No a potom samozrejme máme teda očný krém, ktorý vlastne má takú špeciálny aplikátor. Je to vlastne taká zliatina, ktorá je chladivá, je antibakteriálna a vlastne slúži na to, vy keď si vlastne dáte ten očný krém, pozor, ešte upozorním, že očný krém není na oko, ani do oka, ani blízko k oku, to vôbec nerobte, pretože veľmi často ženy hovoria, ja očný krém nepoužívam, pretože mňa očný krém dráždi, slzia mi oči. Je to veľakrát kvôli tomu, že si ho dávajú blízko k oku alebo do oka. Takže tomu sa vyhnite, ale očné okolie máme vlastne tu. To znamená, tento vlastne nadočnicový oblúk chceme
podobočím toto viečko, aby nám držalo, aby nám nepadalo, takže tu nadávame očný krém. Potom keď sa usmejeme, kam nám až idú vlastne tie naše mimické vrásky, tak tu na si všade môžete dať krém a vlastne zhydratovať toto jemnučké očné okolie, ktoré je vlastne najjemnejšie na našej tvári a potom vlastne ešte takto sem. A keď vám ešte zostane na prstíkoch, môžete to tu na aj dať na koreň nosa, lebo toto je časť, na ktorú veľmi často zabúdame a aj tu sa nám robia vrásky. Ak máte potrebu na pohyblivé viečko, vôbec očný krém nedávame, ale ak máte potrebu, že nechcete to mať suché, tak už keď máte krém rozkrémovaný a dávame krém prsteníčkom, lebo ten máme taký najnešikovnejší, takže tam máme najjemnejší tlak a netlačíme potom veľmi na tú jemnú pokožku. Takže už keď máte očný krém rozkrémovaný a už tam nič nemáte na tom prste, tak vtedy si prejdite, keď máte tú potrebu po tom pohyblivom viečku. Nedávate tam určite toho krému veľa, pretože to viečko je veľmi slabúčké, ono neudrží ten krém a potom to zvykne stiekať sa z myhalnice do očka a to môže práve spôsobiť to slzenie, podráždenie alebo niečo podobné. No a poďme k tomu aplikátoru, ktorý je tam naozaj veľmi špeciálny na tom očnom kréme. Čiže vy si ten očný krém rozkrémujete a potom, tu je vlastne odtiaľ to vám vyjde ten očný krém a potom ono to má takú guličku alebo takú pologuličku tu na túto časť a s tou guličkou vlastne vy si takto masírovávate ten očný krém. Veľmi dobré je aj tu si vlastne takto podobočím krúživým pohybom masírovať ten očný krém práve s tou guličkou, lebo veľakrát sa môže stať, že tu máte takú akože lymfu zaseknutú a keď si to začnete masírovať, tak vás to môže aj trošku bolieť, tak vtedy je to dobré rozmasírovať, aby sa to tak uvoľnilo. Takže na to máte super aj túto žehličku. A ešte jedna taká zaujímavosť, očný krém si vždy dávame takto proti vráskam, nedávame si ho takto po vráskach, aby sme ich neprehlbovali, ale dávame si ich takto proti, hej, ten očný krém. Ale výnimku má práve tento aplikátor. Tým môžete ísť aj takto po vráskach, lebo vlastne vy to tým tak ako kebyže rozžehlujete. Takže krásne, vlastne keď máte ucelenú tú sadu, keď máte ucelený ten systém starostlivosti, tak vám to krásne všetko spolu funguje. Je to vlastne vymyslené tak, aby jedno podporilo druhé. Momentálne ju máme v takejto krásnej krabičke, vlastne vo farbe tej sady. Je to úplne také krásne, luxusné, elegantné balenie, veľmi decentné. Vidíte, že je to také minimalistické, vkusné. Tak toto vyzerá vo vnútri. Tak toto vyzerá vo vnútri. Tam sú samozrejme naukladané tie produkty, ktoré ja som teraz vybrala. A vlastne teraz v októbri ešte ju máme stále za zníženú sumu. Takže určite, keby ste chceli vyskúšať alebo doplniť si niečo z tej starostlivosti, alebo ste sa rozhodli, že už chcem mať nejaký systém tej starostlivosti, aby naozaj niečo mi fungovalo, tak teraz je podľa mňa úplne úžasná príležitosť na to. Takže keby ste chceli aj vyskúšať nejakú vzorku alebo proste vyskúšať tú sadu, alebo keby ste tú sadu chceli, tak sa mi kľudne ozvite. Pekný večer.